Počas poslednej májovej nedele 26. mája sa v spoločenskej sále obecného úradu v našej obci konal 17. ročník podujatia Slová a tóny. Podujatie organizačne zastrešila nezisková organizácia Čakanka z Nitry v spolupráci so základnou umeleckou školou Jozefa Rosinského v Nitre a obcov Močenok. Tento ročník slov a tónov bol zameraný na tému obraz sveta v detskej literatúre a bol spojený s vyhodnotením 14. ročníka literárnej súťaže Literárna cena Čakanky. V rámci toho boli ocenení autori z celého Slovenska za svoje poetické alebo prozaické diela. Podujatím slovne sprevádzala Dana Ďurik-Stančevová z Čakanky a veľmi príjemnými tónmi akordeónu a husly podujatie spríjemnili žiaci a učiteľ základnej umeleckej školy Jozefa Rosinského v Nitre. Za básne či poviedky si prevzali ocenenia úplne mladí, ale aj starší autori. Zaujímalo nás, ako sa organizácia k ich dielam dostane. Čo sa týka tých autorov, tak to je vec Boha, pretože náhoda je Boh a vždy sa nájde proste autor, ktorý sa prihlási a takto riešime. Dali sme si taký cieľ, že nemáme na to prostriedky, ale aspoň jednu knihu za rok. Ale nám sa podarí aj 4 knihy za rok. Ale tú dominantnú krstíme, uvádzame do života a to robíme na slovách a tónoch. To je dnes. A potom na jeseň máme napríklad druhý diel športovej knihy, bude to veľká kniha 100 rokov nitranskej atletiky, na ktorej pracoval pán Čutrík 5 rokov. Takže to sú také naše dočasné ciele a samozrejme už máme vo výhľade ďalšie knihy autorov, ktorí už nežijú, ale ktorí zbierali materiály celý život a ich deti to dávajú dokopy. Takže máme to tak určite na 5 rokov, len potrebujeme sponzorov. Takže hľadáme na to ľudí, ktorí nám pomáhajú. Našťastie sú ľudia, ktorí nám pomáhajú. Počas vyhodnotenia 14. ročníka literárnej ceny bol do života práve v Močenku uvedený román pre deti Askária autorky Marty Bis. Knihu uviedla do života autorka s pomocou svojich vnúčat posypaním zlatými konfetami. Prvotinu Marty Bis vydala nezisková organizácia Čakanka. Moja veľmi blízka priateľka ma k ním zaviedla a ja som im odovzdala rukopis a boli ochotní si to prečítať, čo som bola naozaj veľmi aj prekvapená a veľmi rada. No a im sa tak zapáčil, že povedali, že sú ochotní ho vydať. No, aj keď teda samozrejme nevedeli sme ešte ako peniaze, ale jednoducho všetko sa podarilo nakoniec a stretla som veľa dobrých ľudí. Bolo to jednoducho úžasné. Moja kniha sa volá Askária, duša zeme a je to príbeh takého dievčatka, ktoré sa považovalo, ako každý z nás, za úplne obyčajné dievča, ale naskytli sa také udalosti, prišli do jej života, že sa ocitla ako keby v inom svete. No a prišla na to, že v podstate už dávno ako keby predurčená zachrániť nielen náš svet, ale aj dušu zeme. Lebo v dnešnej dobe aj deti pozerajú, aj dospelí, pozeráme hlavne na to materiálno, na to, že zem, ale nevidíme jednoducho hĺbku. A takýmto spôsobom som deťom chcela naozaj aj ukázať, že všetko má aj dve stránky, že na všetko sa treba pozerať aj so srdcom, nie len s rozumom. O literárnu súťaž Čakanky býva veľký záujem a autori z rôznych kútov Slovenska sa každoročne s radosťou zúčastňujú jej vyhodnotenia. Pôvodne začínala ako oceňovanie nitrianskych autorov, postupne pribudli autori z regiónu a napokon je to neoficiálna súťaž autorov z celej republiky. V ostatných rokoch dominuje poézia. Príjemné stretnutie milovníkov literatúry, hudby a priateľských rozhovorov s rovnako naladenými ľuďmi umocnené rozdávaním ocenení trvalo približne 2 hodiny, po ktorých účastníci podujatia zostali v priestoroch spoločenskej sály v priateľských rozhovoroch.